A toto je, tvoje. Presoval som pôvodnú na auto 3 giga, tak to trvalo. Hej, ale je to tam? Hej. Tak mi Viktor je dalo obyčka, ne? A čo mi? Vyjde, som prenosil. Nej, počul som. Čo mi? Dobrý, zdravím vás. Ja teraz som sa dosť zasekal kvôli tej tragédii, čo sa stalo v Rúbka. Tak ešte Jožo išiel. Som vlastne išiel len tak, nikde ma to nechceli pustiť. Na tom pustiť som sa úplne vzorný. Bo mi chcel zomrieť, že peče. Fúúú, nechto sa mi nosiť. Aká je tu adresa? Ako si si dal sem adresu, aby si to našiel? Milan Rastislava Štefánika. Ale koľko? Ja som si číslo nedal, ja som len bajočku. Tak dajte základná škola na... Bol z tej komunity, ale nie je bielý. Tak som bielý, ale je to sedná. Ja si idem počuť. Dobre, môžem to tu nechať? Ste tu? Hej, ten mi volal, tomu som sa ešte nedostal späť. Dobre. Neviem, ja som sa k nemu proste nedostal. Nemal som to. Áno, išiel do nemocnice, dal som mu číslo na hovorkyňu a toto mám zabezpečiť, takže teraz si to budem zisťovať, ako je na tom. Ja bol, išla tam celá garnitúra, išla tam. Hej, on je človek zraneniam. Ale počuť.